Takže jedna z vecí, ktorá mi vždy fungovala pri písaní scenárov, bolo, že mám veľmi rád, keď už dopredu viem, ktorý herec bude dané postavy hrať, a tak to bolo aj v tomto prípade, že ten film už bol vymyslený, už boli vymyslené postavy a ja som si ich nakastoval, povyberal som si hercov a potom sa mi to písalo oveľa lepšie. Čiže upíra nám bude hrať Janko Koleník, Vlkolaka Roman Pomajbo, Morskú pannu Zuzka Šebová, Duch malého dievčatka, to je zatiaľ ešte otvorené, ale určite nájdeme nejaké šikovné 8-ročné dievčatko približne. A z tých živých hercov, alebo teda živých postav, je tam vlastne hlavná postava Majo Miezga, ťažký milionár, ktorý v podstate si urobí takú zbierku z týchto nadpozemských bytostí. Jeho manželku bude hrať Zuzka Maurery a majú dve céry. Tá staršia je Mary Havranová a mladšiu takisto ešte nemáme vybranú, takže na tie detské postavy budeme ešte robiť casting.